Naša prevádzka Motorcar Zvolen prešla mnohými zmenami. Okrem toho, že predáva značky Kia, Jeep, Alfa Romeo, dneska už predávame aj Dodge a Ram. To je len jedna z mála vecí, ktorá vás čaká a prekvapí, keď nás navštívite. Teraz v tejto chvíli si ukážeme všetko to, čo je nové. Môžeme ísť na to. Náš showroom Jeep a Alfa Romeo tiež prešiel reorganizáciou, nové rozmiestnenie predaja. Tento pultík, ktorý je zároveň recepcia a tiež spĺňa funkciu pre požičovňu, a to všetko preto, aby keď prídete, tak ste ľahko našli miesta, kam potrebujete ísť. Pripravili sme si pre vás veľa noviniek. Dôkazom je táto fanzóna, kde si môžete počas čakania na servis alebo proste chvíle, kedy máte pocit, že potrebujete vypnúť hlavu, zahrať napríklad hru. Vaše deti si môžu zahrať hru, kým si vyberáte nové auto, alebo vy proste len tak, lebo chcete. Je to tu pre vás. Chcete si spríjemniť chvíľu čakaním na svoje auto, či už požičovňa, servis, napríklad kávou? Dneska máte tu príležitosť. Máme tu kaviareň pre vás, okrem kávy máme aj iné nápoje. Na zdravie. Neoddeliteľnou súčasťou toho, aby bol zákazník spokojný, je servis. A preto aj servis prechádza zmenami, ktoré sú pre vás prínosné. Digitalizujeme, objednávate sa cez internet. Máme recepciu, ktorá vám sprostredkuje termín. To všetko pre váš komfort. Na showroom Kia sa nám podarilo dostať viac vozidiel. Hneď ako vôjdete dnu na showroom, tak po vašej ruke sa nachádza recepcia. Hore je to tiež kompletne upravené. Vonka máme jazdené vozidlá, ktoré máte aj označené. Webull Drive, ktorý je tu pre vašu mobilitu. A teraz poďme hore. Každá dobrá kúpa končí odovzdaním vozidla. Odovzdávacie miesto a zároveň odovzdávacia miestnosť, kde je už úplne jedno, či sneží, prší, čo sa deje, ale máte komfort pri odovzdaní, teplá a suchú. Okrem toho, že sme presunuli predaj na prvé poschodie a prešli digitalizáciou predaja, nové displeje pre zákazníkov, 3D konfigurátor v tablete, to všetko kvôli vyššej kvalite predaja. Teraz, keď sme si predstavili vynovené priestory a čo všetko sme pre vás prichystali, tak je na čase predstaviť si aj nových kolegov. Poďme na to.